Úprimnosť je základom pre akúkoľvek zmenu. Pokiaľ nie si úprimný sám so sebou, nič, čo vyskúšaš, nebude fungovať dlhodobo. Pre 95% ľudí dieta nie je dlhodobé riešenie. Buď úprimný sám so sebou. Dokázal by si sa strávať podľa nejakého jedálnička po zvyšok svojho života? Čauko, pre tých, ktorí ma nepoznajú, ja som Dano a na tejto sérii sa budeme baviť o fyzickej zdatnosti a osobnom rozvoji. Za posledných 7 rokov som pôsobil v LA ako osobný tréner a coach a pracoval som s rôznymi ľuďmi. A tieto informácie, ktoré tu budem zdieľať s vami, sú z mojej osobnej skúsenosti, ktoré by som určite v šaštine nezískal.